Existuje situácia, že by ste sa najradšej nesmiali pri tom? Sú také situácie, hej. To znamená, že vaša práca je tak trošku aj o tom, že si musíte vypočuť to, čo mu hovoríme sťažnosť? Môže to tam byť. Minule som bol u kamoša, mal urobený záchod a ten záchod mal tak urobený, že mal k nemu urobený ešte schodík. Vieš, a bol tak vysoko, že som sa na ten schodík musel postaviť, ale som si bil hlavou o strop. Vieš, a hovorím, že kto ti to montoval? Taký špeciálny majster. A čo ti povedal? Niče nebuďte, dobre budze. Takže potom sa už mohol sťažovať komukoľvek.